A ste tu do 4, ste po škole. Sa mi nič nedá robiť. Ože sme nič nerobili. Ticho buď. Nič sme nerobili. Ticho. A trošku ukludnite. Nezete na nervy. A 5-krát prepíšete školský poriadok. Ten veľký a presuniete ten veľký. A to sa mi nechce. Snažite sa správať slušne, to môj problém není. Áno? Áno. Nie, všetko boli Natálie. Vy ste si to tiež zavinili. Ticho buď. No Natália, ona tu blízka. Ticho buď. A to si to natália. Ticho buď. To riešiš. Ticho buď, ticho buď. Buďte ticho všetci. Za 5 minút končí hodina a len kvôli vám som tu strávila taký čas. A trošku skľudnite. Už neviem, čo by som povedala. Že taký už... Ja neviem. A neviete spratať. Ježiš, neviem, čo som povedala. Už ide. Kde? Áno? Ahoj, Jani, môžem si dobrať Ninku? Áno. Ninka, poď, ideme sú 5-krát prepíše školský poriadok, neposlúcha. Dobre, daj mi ho. Prestaňte sa rozprávať. Som povedala, aby ste boli ticho. Saša. No, budeme tu sedieť až do konca, ale mne to bude jedno. Až tu mám. Nepadla ceruzka, pardon. Marek! Ticho! Za 10 sekúnd odzvoní. No tak asi nie 10. Keď ste matematikárka, tak máte vedieť aj rátať. Ticho tam! O dovidenia! A ticho! Až do 4. Ale pani učiteľka vezme deň pred prázdninami. To nie je môj problém. Ty si mala také vlasy. Som povedal. Že ja som čarovník. A počúvajte, už je preč. Ale však môžete sa vyprávať. Viete, čo však nie je to až taká nuda. Ale však, musíte radšej schopné si pokázať. Ale poďme sa one. Ja sa chceš odpalovať vedľa v triede. Počúvaj inak takúto hovadinu zadreň, že 5-krát prečítať školské ešte nie. Viete, čo však ale nie. Decka, čo tu ešte hľadáte? Nemali by ste už byť dávno doma? Myslečka ste dostali. Čaute, bola som u doktorky. Tak čau, čau. Už sa nikdy neuvidíme. Ale my tu musíme byť kvôli našim učiteľkám. Presne. Jasné, na vine sú učiteľky. Kto iný? Áno. Učiteľky vždycky všetko zavinia. Ale aj tak musíme byť do 4. Pani učiteľka Plekancová povedala, že 5-krát do
keď premýšľam, neviem poslať triedu, ale neviem, či by som vás tam mohla vziať. Beriem iba tie deti, ktoré sú dobré a vedia sa správať a vedia si pomáhať v dobrom aj v zlom. Poďme my. Prvá skúšobná otázka je veľmi zákerná. Na čo sú v škole školničky? Ja viem, aby nikto neukradol školu. Predstavte si, že ráno prídete do školy a škola je tu. To by viac neprežili. A ja viem, aj ja. Musím dávať pozor, aby sme príjmete zazvonila, na čo sa zvonil. A ja viem. Musím dávať pozor, aby neodšetili kozy v telocvični a neobydali prácu na školskom dvore a prečo by pokážovať predmet záhradke rúde. No poďme. A aby Výška tá straka z rodovného kabinetu neodletela a nedostala krídla, lebo to by bolo hrozné. No, a aby pančelka v Valentínusova nedostala infarkt, keď je z tomu vyletí trojský kôň. Presne, ale ani to nie je všetko. Vy štvrtáci, ste už dávno v prázdninách zabudli, že nejaká zelecká škola existovala. Učitelia sem chodia. Neviete napríklad prečo? No, pani učiteľka Perusová robí inventúru, že jej slovníku nechýbajú žiadne y. Kdeže? Učitelia sa sem chodia učiť a učí ich pani školníčka. Áno, pani školníčka. Ale veď to je divné, vy nemôžete učiť učiteľky, to by malo byť naopak. A obzvlášť riaditeľku. Presne tak. Ale Aj vrátane riaditeľky. Áno. No, ale počúvajte. Vy, čo decka dávno poznáte, čo všetko viete, tak ja tých učiteľov to doučievam. Viete napríklad čo? Ja viem. Šmika sa to zabraduje. Naša práva z poslednej lavice. Ja viem. Rozvať sa na pol na stole na koni, na ktorá druhým tak nemôže. Ja viem. Nechaj sa z ľudkou na tabulu. Určite pravidla papučového fotbalu. No, a skákať po lavicách a zatúkať, že tam nikto nebol. Že Kikuška? No a jasné, že vždycky od vás nájdeme počky. Aha. A ešte k tomu, že na spodu lavice sú prilepené oslintané žuvačky. Isto Odmontovať dlhú záhradku veľkynami ju chytí bola šla. Ja viem, odpísala čvidičáčok. No, presne. A na konci pravidelného vyučovania rozdáš učiteľom vysvedčenia. A iba tí, ktorí prešli, môžu vyučiť našich kolegov, kolegyne na nasledujúcich rokoch. Tak a vy ste všetko povedali správne. A prešli ste do poškolačnej triedy. Môžeme si sa. Čas si kráčal za krokom krok. My sme starší o 1 rok. Nesmiete sa na nás hnievať, my si chceme zaspievať. Dovidenia, milá škola, my už nie sme malí. Predtým chvíle, keď sme všetci na hodinách spali. Nesmiete sa na nás hnievať, čo sme vystrájali. Stále sme vás všetci
radi mali. Čas si kráča za krokom krok. Sme múdrejší o jeden rok. Nesmiete sa na nás hnevať, my si chceme zaspievať. Dovidenia, milá škola, štvrtáci sa učia, čo prežili v tejto škole, slova nenaučia. Nesmiete sa na nás hnevať, nás už čaká iná. V tej seleckej škole bola psina. Počúvajte sladučký hlas. Dnes tu chceme zastaviť čas. Všetci spolu a každý sám ďakujeme všetkým vám. Dovidenia, milá škola, štvrtáci sa lúčia, čo prežili v tejto škole, slova nenaučia. Nesmiete sa na nás hnevať, nás už čaká iná. V tej seleckej škole bola zima.